Zdravím vás, priateľia, nachádzame sa v Rovinke, začínam ďalšiu kúpeľku. V dnešnom videu chcem krátce vysvetliť, pokým máte porobené steny v kúpeľke, že nemáte hrubú omietku porobenú a máte urobenú sadrovú, ako to zistiť. Aj dajme tomu, niekedy sa stane to, že keď máte hrubú omietku porobenú v kúpeľke a nie je kvalitná, lebo mali ste po niektorí šetria ako na vapne, nešetria na cementoch a potom aj tá omietka hrubo len vám nedrží. A ako máte postupovať? Napríklad, ako ja tu mám sadrovú omietku. Vidíte, mám ruky čisté. Priložím ruku. Táto celá omietka mi ide dole. Vidíte? Ako postupovať v takejto situácii? Ja postupujem vždycky tak, že dám si jednu vrstvu penetráku, nechám to aspoň jeden deň uschnúť, aj keď samozrejme, že nemusí to celý deň schnúť, ale aspoň nejakých 3-4 hodiny. Ale ja dnes si nechám to akože schnúť do zajtra, zajtra prídem, dám ďalšiu vrstvu penetráku a celé to priesitkujem. V kúpeľke ja vždy používam biele flexilepidlo, hej. Takže nechcem robiť nejakú reklamu a pre lepidla a tak ďalej. Ako môžete vidieť, že tu na ja mám porobenú sadrovú omietku, ale tuto mám hore farbu. Tú farbu musíte dať vždy dole, lebo ani na tej farbe vám lepidlo nebude držať. A samozrejme, že po niektoré majstri povedia, že ako najlepšie dať tú farbu dole, že namočiť to vodou, oškrabať. Ja relatívne vždy používam žirafu a žirafou to mám behom takúto kúpeľku, aby som dal celú farbu dole 5 minút. Ako to vyzerá, vyzerá to tak. Ako aj hovorím, dá sa to samozrejme, že ako aj po niektoré majstri napíšu. Namočiť vodou a normálne až pachličko to všetko oškrabať. Lenže žirafou, alebo dajme tomu, pokým máte elektrickú ručnú brúsku, tak isto tým viete urobiť oveľa rýchlejšie, prebrúsiť to, napojiť na gysel, že by ste mali čo najmenej prachu, tak veľmi jednoducho to môžete dať a rýchlo dole. Dajme tomu na steny, nám ide formát 120x60, veľmi krásny obklad a na podlahu nám ide obklad 90x15 cm. Čo sa týka stien, steny sú krivé, ale tie si budem vyrovnovať lepidlo. Tak ako som aj spomínal o videách, keď pokladám dlážbu, tak isto si vyrovnovám lepidlom, tak isto budem vyrovnovať lepidlom aj na tých stienach. Čo znamená, že spodok začnem osmičkou hrebeňom, a vrch, lebo neletí mi to veľa, letí mi to nejaký centimetr, centimetr a pol na niektorých miestach. A vrch budem vyrovnovať nejakou 14 hrebenu. A samozrejme, že pri veľkých formátoch nezabúdať na dôležitú vec. Vždycky si treba tú kladačku podlepiť. Takže je to tak, priateľia. Čiže budem sa snažiť tento týždeň, budem sa robiť malú prípravu. Máme pondelok. Budem sa robiť prípravu tejto kúpeľky, napenetrujem jedenkrát, druhýkrát, urobím si odtoky, dnes som bol nakúpiť s pánom domácim veci, čo sa týka sprchového kutu. Takže porobím betonáž, nechám ten betonáž v sprchovom kute aspoň nejaké 2-3 dní, aby mi dobre stvrdol. A až potom budem dávať hydroizolácie, hydroizolačné pásky. Takže tak, priateľa, niekedy v budúci týždeň budem sa snažiť vám ukázať, už čo som všetko stihol, mal by som toto za týždeň všetko mať hotové, ale relatívne aj s tými predpravami bude to trvať mi nejaké 2 týždne. Takže tak, priateľe, a potom vám ukážem, ako to všetko aj vyzerá. Takže komu sa páči video, dávajte lajky,
Pridávajte sa na môj kanál, ktorý sa rovnako volá Obklad a finalizácia, a viete ho nájsť ako na YouTube, na Facebooku alebo na Instagrame. Všetkým vám želám krásny deň, všetkého najlepšieho od pána Zachára. Dovidenia.